Poďme si ukázať veci, ktoré neviem predať na Vinted. A skutočný dôvod, prečo sa týchto vecí chcem zbaviť. Ako prvé tu máme tieto virálne mango šaty, ktoré sú na štýl dizajnerský šiat Victoria Beckham. Toto je tá dizajnerská verzia. Chcem sa ich zbaviť kvôli tomu, že som ich mala raz na svadbe, odtedy som schudla, už sú mi veľké. Ďalej tu máme tieto baggy jeans od Urban Outfitters. Za mňa sú toto, že najpohodlnejšie rifle na svete. Bohužiaľ, sú mi veľké. Tento štýlový svetrík som si kúpila z Vinted, mne sa že strašne páčil, ale tiež mi to už na mne príde také troška infantilné, akože neviem, čo som si myslela, pre 30-ročnú ženu je toto, že vhodné. Delulu. Ďalej chcem predať tieto lebianeginy. No, dôvod je ten, že sú mi už troška veľké. Úplne z rovnakého dôvodu predám aj toto North Face tričko, ktoré som skoro že vôbec nenosila. Ale tu máme oficiálne najpohodlnejšie tepláky na svete, Nebia, ktoré majú ešte aj vysačku, pretože som neodhadla veľkosť. A nestihla som ich vrátiť včas, takže ak by mal niekto záujem, tak sú na predaj. Tieto gate ma stáli skoro 180 eur, mala som ich zo párkrát na sebe, sú úžasné, super pohodlné. Tu vyzerajú na modelke z netu, sú podľa mňa úplne stylish, nosila by som ich v pohode, len teda veľkosť mi už nesedí. Ďalej chcem predať aj túto sukňu, čo som mala v Paríži raz na fotení, pretože opäť už mi je veľká, ale inak takže mali sme spolu good time. Ďalej predávam túto knižku, to je veľmi super darček podľa mňa pre mamu. A je to teda zaujímavé v tom, že vy ju musíte vypísať, tú knižku, máte tam také prompt, že najviac som si vždy na tebe vážila a teraz musíš tam doplniť niečo proste svoje, čo na tvoju maminu sedí. Tiež si ju chystám pre moju mamu na Deň Matiek, dúfam, že si nepozrie toto video. Mi to chcela dať na Vianoce, preto ju mám vlastne doma 2 razy, ibaže tá knižka mi neprišla na čas. Na Martinu sa síce stojí menej, ako ju predávam ja, stojí nejakých 15 eur, 14,99, ibaže na ňu musíte čakať 30 dní. Ja vám ju pošlom hneď a teda je tam tie 4 eurá cca prírážka, pretože ja som zaplatila brutálne veľké clo za tento balík. Myslím si, že ma stál viac ako tá samotná kniha, takže nech sa mi to aspoň že čiastočne troška vráti a zároveň vy tam máte ten benefit, že ju budete mať doma hneď. Toto, kto odo mňa kúpi, tak ty kokos, budem vám nohy boskávať asi. Chcem sa zbaviť už tejto obrovskej ohrádky, ktorú už moje deti nevyužijú. Ten, kto ju kúpi, tomu príde veľký balík. Ale veľa zábavy, môžem zaručiť, naše deti ju milovali. Posledná vec, ktorú vám ukážem, je tento topik za 2 eurka, 2,50, pardon. A opäť je toto z kategórie Delulu rady. Neviem, čo som si myslela, proste, že ja budem v ňom vyzerať jak ty kokos Beyoncé, no nie, proste nefilujem sa v tom, že vôbec a dúfam, že niekto iný sa bude. Takže keďže ja som závislá na Vinted, povedala som si, že si odtiaľ niečo nové kúpim až vtedy, keď predám tieto veci, takže prosím, pomôžte mi. A toto je môj profil Radka Žilinčík, keby vás náhodou niečo zaujalo, alebo by ste mi chceli dať follow, lebo tam dávam priebežne všelijaké veci. Ďakujem!